Dragé naši súťažiaci, zadanie jasné, v tejto chvíli už štartujem teraz. Náražať musíme! Halo! Ej, ale to bol sláka, šláka toto. Je to tam? Halo! Super, poďme. Už je. Koľko to už robíte? Teraz 4 začíme. Ale robotu? Vy ste 3 týždne, keď šmarka? Ale bože môj. To je dobre. Hneď vydáme, mladý pán. Hneď poďme na to. Ale mali by sme toto. Mali by sme, že aj umývame poháriky, hej? Umývame, no. Tak len, že hygiena je hygiena. A vieme, že to chodí. A jeden už máme. Hlada pani, vypijú kor, na toľko si prišli. One, two, three, four.
tak si to vybal, to keď sa ti podarí, to som zvedavý teraz. Ale to, že sme vymenili to za to vaše domácke prostredie, to mi celkom dobre robí teraz, aj keď dostanem trošičku pri tej téme. Vyrážete s manželkou pozme na večeru, niekto? Čo si dá tvoja žena ako aperitívu? Koniak. Jedným slovom, vôbec neuvažuješ, nemení to? Nie, malo kedy. Koniak. Áno. Pýtam, čo je? Ty chce, keď sme robíš to, vôbec vieš sa ešte na nejakú takto ako flašku pozrieť aj súkromne? No, akože ja nepijem. Nepiješ, aha. To sa veľmi môžem. A napríklad, keď s manželom pôjde teraz na večeru niekde. No. Čo si dáš ako aperitívu? No, ja neviem. Asi víno. Ako aperitívu? Aperitívu? Kolu. Alebo ja viem čo. Ja neviem, možno je toto víno, možno je to niečo iné, no tak čo. Víno. Povedal víno. Môžem to zafixovať? No, môžem. Povedal koniak. Och. Vážne? No. Ale. Koniačík nie? Nie. Nie? No tak nie sú tak, tak dobre, ale uznajme, že toto v prípade mladého manželstva ešte nie je to najdôležitejšie, aby vedeli o sebe takéto veci. No, bod zatiaľ nemáte. Ja teraz poprosím na ďalšiu otázku. Rodinku. Vy ešte nemáte deti? Nie. No a teraz taká otázka, tobe a rodinka môže pomáhať, že Lenkine najobľúbenejšie mužské meno, ako by sa povedzme volalo prvorodinu? Aha, tak by sa volalo. Mirko. Mirko. Mirko to je... Polskovi. Polskovi? Ty si istý, že tak to povie? Hej? Už je debatili na túto tému? Svokrovci to jak vidia. No asi pravdelené mne, hej. A vy ste? Mirko. Aha, takže to je tak sága, hej. No, takže Mirko, a bol by to určite mladý Mirko. Keby to bol on. No tak jasne, že vyhrať to na chlapca, no tak. Mirko, idem za jeho. Tvoje, poviem také deformulácie, buď teda najobľúbenejšie mužské meno, hej. Respektíve teda, ako by sa vlastne volal tvoj syn, povedzme. Mirko. Prečo? Manželovi. A sa ti páči to meno? Áno. A sa ti páčilo predtým, alebo až keď to tak pán manžel, akože ste sa tak ako zalúbili do seba, ktorý sa ti začal páčiť? No to už neviem, páčilo sa mi stále, Mirko. Páčilo sa stále, ale teda keby to bol synáčik, nie je to o čom. Govori. Tak nech raz máte aj toho Mirka, to vieš, tým vám ja už nepomôžem, v každom prípade ti môže povedať, že teraz máte bo. Ďakujem. Prvý, dôležitý. Ideme ďalej. Ale po iných veciach sem spýtať, ja som zvedavý, čo sa zhodnete s manželom. Kedy a kvôli čomu ste sa naposledy pohádali? No. Čo? Teda neviem, asi už nepomínam. No, tak to bolo... My sa nehadáme, tak by som povedala. Pozri sa, keď mi on povie toto isté, ja to uznám, ale je teda dobre zváž. Kedy a prečo tak neposledy? My sme nehadáme sa. Bude z nich takto odpovedť? Bude. Mm-hmm. A jeho? Áno. Dobre, no tak ideálne manželstvo sa nehádá. Uvidíme, či to za ideálne manželstvo také nehádavé považuje aj Milik. Ideme sa ho na to spýtať. Kedy a kvôli čomu? No tak kedy a kvôli čomu, no. Povedzme. Myslím, že to bolo kvôli krčme. Ty si bol dlho v krčme, alebo keď sa nabol dlho v krčme? Ja som nebol v krčme. Takže nie.